Len čo detko Večerníček vstal, hneď sa šiel pozrieť na dvor, čo je tam nové. A nové tam boli až dve veci. Sliepka sa chváli. Kotkodák, kotkodák, zniesla som vajce ako klád. Je celkom ako klád, nie je, ale je pekné, veľké. A tá druhá nová vec je Ježko. Zgúľal som sa z hora až do vášho dvora. Ako sa teraz vygúľam z piatky do hory? Ale detko rozmýšľa práve o inom. Už som mal vajcia upražené, aj uvarené na tvrdo, aj na hniličku. A vajíčka s hubami si už mal? Veru, že huby s vajíčkami som ešte tohto leta nemal, odpovie detko a už aj ide po košík. Rozmýšľa Hávko, ako sa tiež dostať do hory a nezmoknúť. A už vie, ako na to. Pekne ma hora privítala. Potešil sa detko 3 krásnym dubákom. Treba si však chvíľku odpočinúť. Košík bol dnes akýsi ťažký. To už som v hore, začuduje sa Ježko. Čo mi je dnes kožuch taký ťažký? Nepozdáva sa Ježkovi. Asi som hladný. Ďalšie 3 dubáky. Nedá sa nič robiť, po daždi rastú huby ako divé. Tie hríby si robia zo mňa dobrý deň, povie detko a nevie, čo si už má o tom myslieť. Čo to bol za bláznivý dážď, že po ňom narástli iba samé muchotrávky? A predsa niečo. Vatovec. Vatovec je dobrá vec. Čo mi je dnes kožuch taký ťažký? Nejde a nejde Ježkovi do hlavy. Asi som smedný. Počkaj, detko, počkaj. Vari, tu chceš tieto krásne dubáčiky nechať? Hríby, ktoré raz utečú z prázdneho košíka, sa už do plného nevrátia.
Kto ma teraz zbaví môjho bremena? Kto mi v mojom trápení pomôže? Pomôže ti veverička, ľúbi huby od malička. Kde je môj dáždnik? Spomenie si, detko. Kotkodák! Kotkodák! Detko nesie hubu ako klád. Detko si však aj tak myslí svoje. Celkom ako klád nie je. Klád je o niečo menší. Ale aj tak to všetko dobre skončilo. Však, moji milí,